Čaute ľudia, moje vítajte u nového videa. Možno sa už budete počuť hovoriť, že som tu, ale vrátil som sa z chaty. Určite sa pýtate, že jak tam bolo, jak som sa mal. A teraz vám o tom všetko porozprávam. Bude to taký počítačový vlog, to nazvem. Je to taká séria počítačový vlog. Poprvé som veľmi rád, že som došiel konečne domov. Lebo moja chata sa nachádza v Senici a od Bratislavy je to veľmi ďaleko. No ďalšia vec, ktorá sa mi super stala na chatiči, keď sme... Takže... Oni to šli ako tak náhodne. Včera či predvčerom, keď som bol na chate, tak sme boli na extrémnej túre. Boli sme zo Senice na Morave. Na rieke Morava, no. Išli sme cez polia. Viete, aké to tam bolo super. Síce... Ale ešte čo bolo tam veľmi super, čo môj neviem, Ujo nechcel až tak moc to robiť, ísť do bunkrov. Videli sme tam bunkre, bo Morava je blízko hraníc a my sme boli pozrieť do bunkrov. Iba do jedného, nie do viacerých. Lebo môj nechcel aj tak to ostrihané pole pichalo nahoj, takže a my sme mali krátke kraťasy, no a ale bolo super vlastne. No a ďalšia vec, ktorá sa mi tam super stala, bola tá, že na tej Morave, keď sme boli, tak sme tam našli, neviem ako to bolo, teraz sa vedel som to je také, ktoré sa otvára tam super liftom. Vedel som to, ako to bolo. Muslo sa to nejak tak. No a to bolo trochu, to bolo suché tá rieka, úplne suchá tá vysušená rieka to bola. Alebo nie? Či ne, nebola to vysušená, som si robil srandu. A viete, aká bola super tá rieka? No a tam, na takej malinkej jaskinke, boli tie perly, ktoré sme si zobrali na chatu. A zabudol som si ich zobrať domov. A zobral som si kus dreva, ktorý nazývam Peťko. A ďalšia vec, tam boli 3 psy, to som už hovoril, Sisinka je môj prvý pes, moji ho nazývajú Pusinka, pretože stále pusinkuje iba, ale stále všetkých líže ťapo, to je taký kúďas. A Lilenka, to je ten malinký, ktorý ste mohli vidieť z niektorých videách na pozadí, na tomto pozadí. Teraz tam mám husle, pretože ja mám rád dobrý nástroje a ešte k tomu chcem byť huslista. A ďalšia vec, taká divná vec, že keď ja sa tiež strašne na chatu, a keď som na chate, tak už sa mi chce ísť hneď domov. To sa mi stalo prvý deň na chate, že jej, som na chate. A o 3 hodiny pozdeji. Mami, už chcem ísť domov. Áno, tak to nejak bolo. Ale išli sme domov až za 5 dní. Alebo za 4 dní sme išli domov. A to nebolo čo moc veľa. Na budúci rok už tu budeme. A na budúci rok sa tiež oznám, že idem na chatu, pretože každý rok budem na chatu. Počujem, ja mám zakažený hlas. Pokývkal som jak kábelom a už to je dobre. No, ešte sa mi tam také stalo. Ešte sme chceli ísť do Česka do Lednic, alebo sú lednice. Lenže sa stala vec taká, že som si tam zabudol zobrať so sebou pás. A pás zostal doma v Bratislave, nie v Senici. A sakra, spadla mi ceruska. OK. Toto už by bol taký koniec trošku a očakávajte ešte dneska jedno video, čo bude Five Nights at Freddy's 4. Áno, už vyšla 4. Predstavte si, že vyšla 4. A ešte som chcel povedať to, že keď som nemal pás, tak sme chceli ísť do 3 hradov. Prvý neviem, jak sa volá, druhý neviem, jak sa volá, tretí neviem, jak sa volá. Takže som zabudol, vedel som to.
iba na chate včera. No a začal pršať, tak sme tam nešli. Škoda, ne? A včera sme večer boli pri jazere na chate, v chatovej oblasti. A proste na chate bol super. Neviem prečo, ale stále mám traumu z boileru. Nemám rád rúrové veci. OK. Ukončíme toto video, očakávajte nové video, čo už bude Final Fantasy 4. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak nie, tak dislike, ja to už nechcem. No, subscribe, poprípade zdieľaj video, čaute, zdraví vás Vida, uvidíme sa pri videu Five Nights at Freddy's 4. Čau!